Olá, muito boa tarde. Ao longo destas semanas de verão, em cada quarta-feira, o programa que partilhamos consigo vai mostrar projetos que ajudam os cristãos em diferentes geografias do mundo e dar voz a mulheres e homens que garantem a presença de Deus em muitas fronteiras remotas, como acontece nas paisagens deslumbrantes da Islândia, onde 3 padres capuchinhos dedicam as suas vidas a servir a pequena comunidade católica neste país. As necessidades materiais são amplamente satisfeitas, mas há uma profunda necessidade de alimento espiritual. Um documentário que apresentamos em parceria com a Fundação Ajuda à Igreja que Sofre. Človek hľadá vieru a utvrdzuje sa v tej svojej viere cez ťažkosti. A tu je príliš pohodlný život na to, aby človek mal nejaké ťažkosti. Je taký pohodlný život. Každý má čo zjesť, každý má kde bývať. Tu možno okrem Reykjavíku nemáme bezdomovcov, neexistujú, takže naozaj je celkom výhodný život. A vtedy človek sa neobracia k Pánu Bohu. A na druhej strane Island je aj ostrov alebo štát s jednou z najväčších mier samovrážd. A stáva sa to aj tu. Keď jeden český psychiatr tak hovorí, že ak nezavesíš svoj život na Pána Boha, môžeš ho zavesiť na klinec. A to sa práve stane, že nehľadajú Pána Boha, ale v vlastných silách. Vlastnými silami sa to nedá. Volám sa Peter Kováčik. Som kapucínov, z rehole kapucínov. Prišiel som sem prvýkrát v roku 2005 na 3 mesiace na ten jazykový kurz a potom som sa vrátil v 2007, dá sa povedať, že nastálo. Izolácia určite je, ale naši prví bratia boli pustovníci a ja skôr ťahnem k tomuto smeru. No, ľúbim to. Ľúbim byť sám, ľúbim byť tak ticho, v kľude, že mne to vôbec neprekáža. Skôr naopak pomáha to môjmu duchovnému vzrastu. Pre mňa to bola záchrana, keď som mal krízu duchovného života. V prvom rade my sme bratia, takže veľa vecí robíme spolu. Začínajú samozrejme modlitbou, cez sväté omše, vyslovovanie sviatostí, príprava ľudí ku sviatostiam, to robíme spoločne.
bratia Miloš s Finťom sa robia po tej fyzickej stránke. Je to krásne, že tak človek doplňa jedno s druhým. Tak volám sa brat Miloslav Koščák, mám 49 rokov, som 25 rokov kňazom. No, keď som prišiel sem, tak po pár mesiacov prichádzali ku mne na spoveď zasvetené osoby a vnímal som, že je tu tá túžba ísť na takú hĺbku, na hĺbku duše, poznania. Poriešiť si svoju minulosť alebo tie duchovné nejaké zviazanosti, zranenia. Vnímam, že je tu tá túžba. Tak ja sa volám Peter, názvisku mám Fintor a z toho pochodí aj taká prezývka, ktorú už od nepamäti, od základnej školy mi chalani vymysleli Finčo. Všetci ma Finčo volajú a mne sa to veľmi ľúbi, takže Finčo je pre mňa dobrá prezývka a teším sa tomu a tak je to taká milá vec pre mňa, no. Islám môžeš si buď zamilovať, alebo ho znenávidieť. A ešte sa mi stále ľúbi. To bude v septembri bude 13 rokov. Som prišiel na Islám. A mamina stále tak, už kedy sa vrátiš, už si tam dlho. A už by bolo na čase sa, nech tam idú iní aj vyskúšať, nielen tí. Tak ja hovorím, mamina, ale ja na Islande chcem zomrieť. A ona vtedy stichla, odtedy je už taký väčší kľud. No ona tým, že tá naša farnosť je veľmi dlhá, 700 km pobrežia. A tým, že to sú ohromné vzdialenosti, no, že človek ide kvôli svätej omše 230 km, príde tam a sú tam 1-2 ľudia. Sa mi tak stalo, že som sa vracal práve z toho severu. To počasie bolo zlé. Fúkalo, snežilo, vidieť bolo veľmi málo. Som nedal pozor a zbehol som dole pod cestu. Ozaj také, že človek sa dá byť na milosť a nemilosť tomu počasiu islandskému. No Islanďania sú vo veľkej väčšine luteránmi. No po väčšine, keď ideme niekde
tak je to tak, že slúžime tie sväté omše práve v tých luteránskych kostoloch a tam je to, že tie kostolíky vlastne nám prenajímajú, my im za to platíme, nie je to veľa. Čas, ktorý sme tam strávili, tú hodinu, no a za ňu zaplatíme. Haló, Ančiatko moje, ešte, bože, slúchaj mne, ja sa chcem zapýtať, že kľúčik mám ísť dojsť do tebe, či je odemknuté. Hej? Fajne, dobre, tak my pôjdeme zaraz tam, jak je zatvarté. Búh napláňať, sa tešíš, no, papa. No, fajne. Asi by človek, asi to môže, aj to možno občas tak cítim, že aký som sklamaný. Som sklamaný, že tu není viac ľudí, ako by mi bolo dobre, keby bol plný kostol a mohol by som rozprávať kopu ľuďom. Že v tej chvíli si tak človek hovorí, že no koniec sveta, že ja som prišiel a Pán Ježiš prišiel, lebo keby ja, to nič odo mňa by nebolo, ale že Pán Ježiš v tej chvíli príde na nejakú iný kút Islandu a tí dvaja ľudia na ňo čakajú. Jezus pełen Ducha Świętego powrócił z nad Jordanu i 40 dni przebywał na pustyni, gdzie był kuszony przez diabła. Nic w owe dni nie jadł, a po ich upojęciu poczuł głód. Rzekł mu wtedy diabeł: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz temu kamieniowi, żeby się stał chlebem. Odpowiedział mu Jezus: nie samym chlebem żyje człowiek. Môžem povedať, že 80% farníkov sú cudzinci. A cudzinci prichádzajú za prácou, za peniazmi v prvom rade. Niekedy tie peniažky prevážia nad tým duchovným. Taká je realita. Nemá čas zastaviť sa a kontemplovať. A vieš, napríklad za starých čias, keď tí rybári vyplávali na more, tak naozaj sa modlili, lebo nevedeli, že sa vrátia domov. Ale dneska máš rôzne zabezpečenia, máš prístroje, ktoré ťa navigujú, to za starých čas nebolo. A preto tí ľudia boli viacej veriaci. A dneska už nie je toto cítenie.
Co roku tisíce ľudí prijížďalo tutaj na kútrach i lovili tutaj ryby v tým fjorde. Ponad 4000 napevno je tam pogrebaných v tým fjorde. No a tutaj je pogrebaných 49 z nich. Majú taký symboličný cementár. Jak by to bylo, kdyby Christus měl psa? Ten pies by byl čárný, s pěkným takým výdokiem i zawsze pierwszy by dobiegł k Jezusowi. Kiedy Jezus płakał nad Jerozolimą, tak również ten pies by był smutny, nie rozumiałby dlaczego, ale widziałby, że ten jego Pan jest smutny i on by był smutny. I stałby pod krzyżem i głodował i oczekiwałby go. I my również nie zrozumiemy wszystkiego, jak Bóg działa, ale po prostu chodźmy za Jezusem. Nie zostawajmy obok. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Nejaký taký zázrak pre mňa osobný sa stal, keď som pracovala v Taliansku. Som tiež nebola taký kresťan, ako som teraz. Mala som tam jednu takú zúfalú chvíľku, kedy som povedala, že Pane Bože, prosím, ja chcem ísť domov. Keď ma sem volal, zrovna do Eskifjordu, tak ja som povedala, že mám podmienku a to, aby tu bol kostol, aby som mala kde chodiť na omše a na spovede a aby tu bol aspoň nejaký farár, ktorý by mi rozumel, aby som sa vedela vyspovedať. A on že, to nie je problém, sú tu hneď traja. A ja že, čo? Dobre. Takže odtedy každému poviem pros a dostaneš a hlavne sa aj poďakuj. Za mňa môžem povedať len toľko, že pros a dostaneš, tak som dostal. Na. Modlíme veľa sa modlíme za to, že by každý z nás našiel tú cestu k Pánu Bohu, ale aby to bola osobná vec pre Neho. Vec môjho tela je umývať sa a jesť, piť. A tak aby je vec mojej duši, že sa budem očisťovať, že budem duchovnú stravu prijímať. Jak sa hovorí, cez to slzavé údolie treba prejsť s radosťou už do neba. A zvlášť my, bratia kapucíni, by sme mali byť tými radostnými bratmi, ukazovať ľuďom, že ten život kajúcnika
máme radostným životom. Čo sa týka katolíckej cirkvi, tak tu na Islande, myslím si, že bude raz. Keď to zoberieme, desatoro bolo napísané, alebo Boh dal Mojžišovi, takže tie zásady, ak sú úprimne žité, istotne budú priťahovať. Tak miło wszystkich widzieć tutaj po długim czasie. Tak dzisiaj mamy już inną porę roka, była pora Bożego Narodzenia, a teraz mamy porę post. A ta jest w takim to fioletowym kolorze, taka troszkę smutniejsza, ale my nie mamy być zase smutni, ani mamy być radosni z tego, że wiemy, że to ta pora trochę trwać będzie, ale potem przyjdzie to, że Pan Jezus zmartwychwstaje.